To si tak scrolluju YouTubem a vyskočilo na mě video, jaké je to pracovat pro Taryho. Absolutně nevím, o jaký video jde. Každopádně je to za mě docela zajímavý dělat pro jednoho z největších CZSK YouTuberů a celkově influencerů. No a jdem se společně vrknout na to, jaký je to pracovat pro něj, jaký má třeba nároky, jaká je výplata. Uvidíme, jak moc bude týpek transparentní a vy nezapomeňte samozřejmě dorazit za náma na Kick, kde každý den streamu. Nezapomeňte palec nahoru a jdem sa na to mrknúť. Čau, ja som Alex a za svoj život som mal šancu strieľať pre nie veľa youtuberov. No ako som sa dostal z toho najmenšieho na jedného z najväčších, aká je moja skúsenosť s Tarym, koľko mi platí a či je naozaj v realite taký ako na videách? No, to sa dozvieš v dnešnom videu. Budou prachy, už to vás zajímá, ja viem, že o mne taky. No, začal by som asi tým, že ako som sa k nemu dostal. Bola to celkom náhoda, lebo zrovna som išiel vlakom do školy a počúval som podcast Stejka a Taryho a Tary v tom podcaste vravel, že má len jedného strihača, Robina. Mám jednoho strihače na full time job. Ahoj Robine. No tak mi docvaklo, že proste jeden strihač tomu isto nestačí, tak som mu zo strany napísal mail, že ja som hento tento, že proste viem strihať, že mám 6-ročnú skúsenosť so strihaním a blablabla. Ty kraso, ale to nebyl moc provakaný mail teda. Chtěl bych se spýtat a zároveň navrhnout poduku stříhača. Jsem stříhač z filmové školy v Košicách, mám 5ročné zkušenosti s Adobe Premiere Pro. Posílám ti link na minutové video, v který ti ukážu, jak zhruba vím stříhat. Budeme rád za každou spolupráci. Tyjo, to je dobrý. Napsal mu 23.2.2025. Že proste viem strihať, že mám 6-ročnú skúsenosť so strihaním a blablabla. A poslal som mu showreel. Kto neviete, čo je showreel, tak to je krátke minútové video, kde som mu ukázal, že ako viem strihať. A o nejaký týždeň na to mi napísal, že super, že sa hlásíš, že hlási sa teraz veľa ľudí, ale že je tam nejaká šanca, že pošlem ti videjko, ty mi ho zostrihaš a keď bude dobré a najlepšie zo všetkých, tak ťa berem. Tak som ho teda zostrial. K tomu som mal urobiť ešte 3 shorty a miniatúru. Tu som tiež potom urobil, všetko som mu to poslal na mail. Čakal som a o nejaký ďalší týždeň mi napísal, že počuj, že zatiaľ to tvoje je najlepšie z tých všetkých. To je hustý, kámo, vemte si, že jste úplně student, chodíte do školy, napíšete taková random největšímu tvůrci, nebo jednomu z největších, a on vám pošle videjko, vy ho se stříháte a vás třeba vezme na full time. Ty kokos, že tu fakt, tak to bol pre mňa fakt brutál, akože to si fakt cením, že ma vybral, lebo bolo mi povedané, že tam bolo nejakých 40 strihačov a ja, vtedy ešte 16-ročný, proste som ich porazil kvázi, hej, takže pre mňa to bolo proste brutál. Tary mi dal potom následne podmienky. I motivace do další práce si myslím, že musí být dobrá potom. A potom, keď sme tieto veci doriešili, tak som mu išiel strihať druhé skúšovné video. A je to video Židím Brabu s úzkýma uličkama v centru Prahy. S tým videom som mal najväčší problém, aký sa mi kedy stal a k tomu sa dostaneme za chvíľu. Čiže urobil som mu teda aj to druhé skúšobné video, čo sa mu páčilo. Čiže také můžete vidět, jak to vypadá, když stříháte v Adobe Premiere a namrskáte tam raketu těch různých efektů, jo? Koukejte na to. Kolik tam toho má prostě. Takhle to prostě funguje dneska, no, musí tam být hodně editů, ADHD edit, hodně prokliků všech různých vyskakovačí, aby to nikdo nevskipnul. Stajeme za chvíľu. Čiže urobil som mu teda aj to druhé skúšobné video, čo sa mu páčilo, čiže ma prijal, hej, proste pre mňa to bolo super, že proste Tary ma prijal, hej. Dal mi prístup na kanál a išli sme bomby. Jedno video, také... To je hlavně hrozně i super do tvýho portfolia, vemte si, že jste editor a máte v 16 letech v portfoliu, že jste stříhali pro Taryho. Klasické mi trvalo zostriať okolo 10-15, ten Brabus mi trval zostriať 20 hodín, hej, čiže to bolo pre mňa dosť náročné, keďže chodím do školy vstal. Ty kraso, 20 hodin dělal na tom jednom videu. Crazy uši. Ale hej, ale nejak som to zvládal. A zatiaľ, čo som strihal tie 1-2 videjka za týždeň cez školu, tak som zistil, že to proste nestíham niekedy, hej, a že naozaj ani ja, ani Robin to nevieme zvládať dvaja. A predtým stačí iba Robin. Ale z nejakého dôvodu Tary začal vydávať jedno video za deň a tak sme zaháňali ďalších strihačov, až sa nabrali nejakí 5, čiže sme boli v týme 7. No z tých 7 strihačov som mal najviac failov asi ja.
neviem, či to je kvôli môjmu veku, že väčšina strihačov mala nad 20-22, alebo len mojou nepozornosťou, no stalo sa. Jeden z tých najväčších failov, čo som si už myslel, že ma vyhodí a vôbec nepríjme, bolo pri tom videu s Brabusom. Už som mal hotové videjko a niečo mi tam vyskočilo. No len ja, hej, proste celý natešený, že už to mám, hej, že rýchlo, tak som to len odklikal a zrazu mi vypol Premiér, hej, že tak čo sa stalo, hej? Tak som ho otvoril a všetko zmizlo. Doslova To se mi stalo, jednou se taky stříhal takhle větší video, měl jsem doma, já stříhám teda ve Vegasu, měl jsem Vegas úplně plný efektů všeho možného a spadnul mi celý a já jsem si to neukládal a když si to neukládáte průběžně, tak prostě ono to nahraje nějakou stopu, kde se to naposledy uložilo a od toho musíte jet. To je nejvíc crazy, oši, fakt na to dávejte si mega pozor, když děláte cokoliv, programujete, edity, cokoliv, tak vždycky si to ukládejte, každou chvilku zmáčkněte to, co trvalo, ať to máte savenutý. všetko zmizlo, pozrel som si autosave. V autosave máte ako keby zálohy toho projektu, že každých 5 minút sa vám ukladá v premiérnych zálohách. No všetko zmizlo. Tak som kontaktoval Adobe podporu, že nech mi prehľadajú notebook, aby mi to našli, ale ani oni to nenašli. Tak som si už povedal, že som v ťahu. Tak som písal Tarimu, on mi normálne ani neveril, ale dal mi druhú šancu, že ho mám zostrieľať proste ešte raz. No tak som ho zostrieľal ešte raz. Bolo to ťažké, lebo strihať takým istým štýlom proste to isté video, to je strašná nuda. Ale proste nejak som to zostrihal, poslal som mu to, našťastie sa mu to páčilo a prijal ma, hej, ale bolo to brutál. Väčšinou sa stávali také, že nejaký strihač proste nezablúroval SPZ-ku na dobe alebo na aute, hej, to sme mali povinne. Ale mne sa ešte stalo, že pri oprave videa som omylom v Huge efekt natiahol na 1 minútu videa. Čiže vo videu Ariánka objavila náš tajný akvapark, tak v prvých minútach toho videa... A to nechceš udělat takový fail ve videu, který má 300 000 zhlédnutí, hej? To je crazy docela. Sú vlastne rôzne Huge efekty v tom videu. Normálne, že... Dávam sem aj ukážku. Máme tu ročníky županíče. Už je to tady. No a to bol tiež celkom prúser, no z nejakého dôvodu ma stále Tari nechal a ďalej sme pracovali. No a teraz by som sa dostal asi ku tomu, čo vás najviac zaujíma. A to Prachy. je, koľko mi Tari platí. Zo začiatku to bolo na hodinovku, že sme mali nejakú určitú sumu. Nemôžem vám asi povedať presnú sumu, no bolo to pre mňa oveľa lepšie, ako keby, že som dade v Tesku a brigádujem, hej. Bolo to aj Myslím si, že měl tak 200 pade třeba. 200 pade 300 si myslím, že měl na hodinu. Proste akože dobre platil, hej. Lenže asi nejak v polovici druhého roka to zrazu zmenil. My sme si zapisovali hodiny pekne do tabuľky a na konci mesiaca to kontroloval, že či to je akože reálne, že napríklad to video trvalo napríklad 16 hodín, hej, a tak. Napríklad pri jednej kontrole zo 7 strihačov sme len ja a jeden ešte strihač mali vlastne povolenú tú sumu. Ostatní mali strhnuté hodiny kvôli tomu, že mali nejak príliš veľa tých hodín alebo niečo. Tak zaviedol v polovici roka. To je za mě jako špatný způsob, no. Pro ty editory jakoby ta hodinovka, protože to je pak svádí k tomu, že na tom dělají díl a nemyslím si, že pak to má jakoby ten výsledný efekt tak dobrý. Takže za mě nejlepší asi jakoby odměna pro všechny editory a tak je nějaká procentuální dohoda mezi tím streamerem nebo youtuberem a tím editorem. Protože pro ně je to motivační udělat dobře to video, aby ty lidi to sledovali a zároveň pro toho youtubera je to záruka toho, že nezaplatí za to video víc, než kolik mu vydělá. Samozřejmě u Tariho je to asi už jiný, jo, když má 500 000 zhlédnutí na videu a má to spolupráce a všechno další. Nový systém a to bol ten, že dával cenu za video, hej? Že bola zase tabuľka, každé video bolo priradené ku náročnosti. Čiže napríklad taká náročnosť mala takú cenu, taká takú, lenže sme zarábali menej. A to bol jeden z dôvodov, kvôli čomu som odišiel ja. Ale ešte než sa dostaneme k tomu, prečo som odišiel ja, by som chcel odpovedať na vašu otázku, že... To by mě zajímalo, kolik byla ta částka, hej? Kolik jako zaplatí Tari za takový video, který má 500 000 zhlédnutí a plus tam má třeba kolikrát i placenou propagaci, to by mě mega zajímalo. To je škoda, že to jako, já chápu, že to nemůžu říct transparentně, ale že třeba to video se pohybovalo od 2000 do 5 třeba jeden edit, nebo jako nějaký aspoň rozmezí, že jo? Protože jestli 16letýmu klukovi nebo 17letýmu klukovi to nestačilo a odešel kvůli tomu, tak
to zase nemohla být tak velká částka, takže to by mě mega zajímalo. Som sa starým vôbec stretol niekedy. No áno, stretol. Stretol som sa s ním dvakrát. Prvýkrát to bolo asi tak po 4 mesiacoch, čo som pre neho strihal. A to bolo u neho doma na návšteve. To bolo zase pre mňa proste brutál, že som u Tariho doma, že ty koko, že fakt, že wow. Akože bolo to fakt zážitok a ďakujem mu za pozvanie, hej, díky Tari. A druhýkrát, čo som sa s ním stretol, tak bolo na takom skupinovom výlete so všetkými strihačmi, hej, starým všetkou na kempe Stvožidla sa to volalo. A to bol za mňa úplne super výlet, hej. Pokecali sme, oddychli sme si, hej. A ku tomu Tarimu, tak on není v realite taký ako na videách, hej, ako to väčšinou býva. A tak to málo kdo si myslím, že z youtuberů a ze streamerů je stejný jak na videích, tak v realitě. On je úplne, že v pohode. Úplne som s ním v pohode pokecal. Napríklad ja sa teraz zaujímam o akcie, tak som sa ho spýtal na akcie, lebo aj on rieši akcie, tak hej, v pohode sme všetko pokecali, prebrali. V tomto je on akože super, vie sa s ním pokecať. A bola celkom sranda aj vidieť tie deti, keď videli Tariho. Napríklad jedli sme, obedovali sme a zrazu prišiel tábor detí. Prišiel normálne okolo nás, proste skúmali deti, že či to je naozaj Tari, hej, že je to Tari, není. A takto medzi sebou proste komunikovali, lebo Tari si dal taký klobúk, hej, okuliare, aby ho deti nepoznali. A to bolo úplne jedno, že či deti, či starí, či mladí, aj nejaký detko. Tak je to fenomén, no, Tari, co si bude, prostě je to jeden z nejsledovanějších v Česku. Plná, že vy ste tam starým a takto, že proste zaujímavé to bolo. No. Za mňa super zážitok a to bolo asi A myslím si, že to je od Tariho jako super, že vezme prostě své editory a jedou společně někam kempovat, jedou si společně užít nějaký čas. To se mi hrozně líbí, to prostě utužuje tu partu jakoby v tom kolektivu. Na stretnutie s starým, čo som mal. A budem rád, keď bude ďalšie, hej, uvidíme, ale hej. No a prečo som od neho odišiel? Ono už dlhšiu dobu, keď som strihal Tariho videá. Ja som pre neho strihal necelý rok. Už som došiel k takej fázi, kde som sa už nevedel nikam posúvať. Už naozaj to video sa štýlovo opakovalo stále dokola. Jednoducho som potreboval niečo, čo ma bude viacej baviť, motivovať a kde sa budem zlepšovať. A tak som od neho kvázi odišiel. Akože neodišiel som úplne, zase to musím povedať, že neodišiel som úplne, ale na nejakú neurčitú dobu, kým zase naberem nejakú motiváciu. Ale čo musím povedať a za čo práca pre Tariho je úplne, že brutálna, sú tie kontakty a skúsenosti. No tak to je jasný, že jo. Prostě když máš portfolio, že si stříhal pro Tariho, tak to je úplně crazy. Kontakty a skúsenosti sú úplne top vec na tejto práci, lebo spoznal som tam fakt brutálnych ľudí, ako napríklad Miša, ktorého pozdravujem a tu máte jeho Instagram. Je to veľký frajer, s ktorým som si asi najviac rozumel a aj mi priviedol nového klienta, o ktorom si povieme ešte v ďalšom videu. A ďalšia vec sú samozrejme skúsenosti, pretože pri Tarim som sa naučil proste veľa nových vecí, akože fakt, že veľa nových vecí a aj dodržiavať nejak deadliny, aj keď cez školu sa to až tak ako ťažko dá, ale To mi přijde, že u těch mladších lidí, nevím jestli já jsem byl v jejich věku jako stejnej, že ty deadliny jsou největší problém, že prostě řeknou jo, bude to do konce týdne a není to. Pak jim píšeš, hej, tak kde to je, bude to už sestříhaný, nebo bude tady ta hra udělaná, nebo kdy bude tady ten update. Jo, to si myslím, že je největší problém. Nevím, jestli já v jejich věku, nebo třeba ve věku tady toho chlapáka jsem byl stejnej, ale deadliny a něco dodržovat a hecnout se a třeba prostě přes noc makat, tak to jako je podle mě největší problém ever teďkon, třeba ty generace od 15 do 20 mi přijde. naučil som sa byť taký zodpovednejší. Čiže Tari, ďakujem ti za to, že si ma prijal. Ono som zabudol ešte povedať, že Tari mi dal ako 5. video, myslím, že to bolo 5. strihať Stánin pôrod. Video Druhé miminko je na svete, myslím, že tak sa to volá, tak som strihal ja. Ja si toho strašne vážim, že Tari mi dal ako 5. video. Jo, to je hustý, kámo, 1,4 miliónu zhlédnutí. Že mi dal ako 5. video strihať pôrod. Samozrejme som sa snažil to zostrihať čo najlepšie, lebo je to za mňa dosť dôležité video, hej, ich proste spomienka. Má to aj nejakých 1,5 milióna zhliadnutí, za čo som tiež rád. Aj ma teší, keď proste ostatní youtuberi ako Big S, Tej, Mori proste reagovali na tie moje videá, čo som ja zostrihal, hej. Čiže to bola ďalšia vec, čo ma na tom tešila na tejto práci. A teraz aktuálne striham pre nového klienta, o ktorom si keď tak povieme v ďalšom videu, že prečo som sa rozhodol ísť za ním. Čiže keď budem
vedieť, že sa vám video páčilo, že ste dali like. Hodně zajímavý, ty jo. Tak to kľudne spravím. Mega zajímavý, ale trošku mě mrzí, že tam nebylo víc o těch částkách, protože by mě fakt zajímalo, kolik třeba Tary dokáže dát jakoby za jedno video, za sestříhání, edit a tohle. Každopádně chlapákovi držím palce, dávám velký palec nahoru, i vy nezapomeňte hodit odběr, zvoneček, mrkněte do popisku, doražte za náma na kick a uvidíme se příště, čus!